rozmýšľam, čo si kúpiť za pivo zase. Ale nechcem tu radšej despačiť to spičo. Jako nejaké templárske kornet. Vyzerá ako dosť nepríjemne, nechutne. Zabereme radšej dve. Nech máme aj na potom, na večer. A teda nikdy templár, nikdy fašist, nikdy policajt, sekurit, no. Mohol by som robiť sekuričaka, ale chcem dostať na piču len tak. Radšej by som mal s GoProm by som to robil, no. Alebo v nejakom podniku. Najprv karate, MMA, Octagon, Clash of the Stars a potom môžeme podnikať ako sekuriťak, ale radšej kamionista. Kamión mi daj, traktor, ide zetor, ide orať a brambor. Ideme orať brambor. Jo.